Takže čaute, to som Eudog. Teraz vám ukážem, jak dať do Minecraftu texture pack. Link na download bude v popise videa. Najprv si stiahneme ten texture pack. Dúfam, že to pôjde. Kým sa nám to stiahne, ukážem čo ďalej. Takže teraz dáte zase štart, spustiť, percento app data percento, bodka Minecraft a tu na texture pack. Do toho druhého, čo tam máte texture pack mp dačo, tak tam sa mi zdá, že by sa nič nemalo dávať. To je jedno. Tu si dávam všetky texture packy. Že počkáme, kým sa nám to stiahne. No, keď sa to stiahne, tak to potom vložíte do tohoto súboru, do texture pack. Ja tu už mám niekoľko, takže vám môžem rovno ukázať. Takže. Hopla. Takže balíky textúr si dáte a stade to si vyberáte ten, ktorý ste si stiahli. Mne sa zdá, že tento teraz stiahujem. Si rovno ukážeme. Hotovo. Teraz si dám single player a hovorím napríklad dáme tvory. Ja to pozastavím. No tak už vidíte. Toto je ten texture pack. Ja nezačnem toto lagy. Čakajte, kým sa mi otvorí inventár. Ježiš. No. Tak toto vyzerá v 1.3. Nič. Sú vajíčka. Ruditové. Sú kamene a ešte na emerald som zvedavý. Tak toto jak emerald úplne nevyzerá. Pozrieme si ešte ten malý kamienok. Počkaj, kde je? Oops. Dáme smaragd. Takže toto teoreticky by mala byť smaragdová ruda. Nevyzerá.
Smaragdová kocka a smaragd som zatiaľ nenašiel. Ten bude tiež nejak čudne vyzerať. Podľa toho, jak vyzerá rudá kocka. Rudá. Wow. Nožnice, melón. No takže, tu je. Nie. Dokonca perla. Z konca. No tak neviem, či v tomto dieli vám ukážem, ale tá... Zatiaľ tu nevidíme. Aha. Smaragd je neviditeľný. No jak vidíte, je tu. A teraz ho držím v ruke. Takže smaragd trochu nepremysleli, takže vy si ho môžete sami upraviť cez program. Dobre, čaute.